Druhý deň v Prahe. Počasie je čoraz krajšie. Ja tu už mám posilu. Tomáš, môžeš všetkých pozdraviť? Os. No ja sa vrátil z Fínska, tak môžeš nám všetkým povedať, ako bolo? Vo Fínsku, v krajine tisícich jazier. No bolo super, škoda toho výsledku. Chalani ukázali, že sú výborný kolektív, že sú výborní hráči a to, čo ich boli všetkými považovaní, odpisovaní, že budú hrať o záchranu, tak nakoniec ukázali, že ten hokej hrať vedia, že sa zamkli ako kolektív a bolo, no ma to mrzelo po tej bronzovom neúspechu teda, medaiľa sa nám získať nepodarila a hlavne niektorí tí chalani, čo by mal až k tým taký bližší vzťah, že to nebolo na tom vzťahu novinár hráč, ale napríklad taký Adam Beluško, ak to uvidí, tak ho pozdravujem, s ktorým sme si, myslím, vytvorili taký super vzťah, takže veľmi ma to mrzelo a tá slzička ukapla aj mne, ale akože šampionát zorganizovaný na vysokej úrovni, všetko fungovalo tip-top, takže super. Teraz chádzame do arény, takže po poriadnej kontrole sa nám prihlásime opäť. No, do arény sme vošli, orengenovaní. Už dneska asi 10. krát. Zdravie, prospešná vec. Budeme žiariť. No, bavili sme sa o Fínsku. Ja môžem vyťahnuť taký bol najlepší zápas podľa teba. Aký bol najlepší zápas? Ja by som to poňal troška z inej perspektívy. Najlepší bol podľa mňa ten z Norby. Lebo priniesol výbornú hru, veľa gólov a aj také tie kuriozity. Takže to bolo na tom. Ale náhodou povedal by som, že ten zápas so Švédmi, ktorý sme odohrali, síce bol prehratý 0-4, ale my sme fakt hrali dobre podľa mňa. Prestielali sme Švédov a naozaj ten zápas bol dobrý. No už keď sme pri kuriozitách, tak čo tá pokazaná roľba? No tá pokazaná roľba, to bolo zaujímavé, pretože samozrejme po druhej tretine vravím kameramanovi, roľba sa pokazaná, stojí to, pozri. A oni tam nabehli, všetci tí Fíni, začali ju tlačiť, vravili, že do 15 minút to je opravené, Prešla 3/4 hodina, nič sa nedialo. Tak tam nabehli vysoko tie vozíky, vysoko zdvižné, tie samozrejme sa im pretačali kolesa, lebo tam ľad, nevedeli tu uťahnuť. Tak nakoniec ľudia a korčuliali, odtlačili. A ostala diera v ľade, samozrejme. No a do toho ešte mali vstup k tomu, čo sa stalo. Akurát nám bola komunikácia, ja som nikoho nepočul, no a v tom momente, ak sme si chystali ten vstup, mi tam ukazoval manažer na mňa kýval. Ja mu ukazujem, nechaj ma, lebo nejde mi komunikácia, že tam si riešim svoje veci. No a dobre, no a tak mali sme štúdio, bol ten živý vstup, ja som samozrejme Slavovi nič nerozumel, tak som len od režie dostal otázku, že je možné, že sa bude pokračovať na vedľajšej hale. Čo? Ja som to počujem prvýkrát. Čaro živý vstup. No a zrazu iba ten vstup bol, a ten manažer na mňa mával asi tak 6 minút dozadu, 7. Možno v Bratislave už mali tú informáciu, že ten nebude, ale my ako novinári sme ho tam ešte nemali, že to bolo vyhlásené ani nikto. Ale v ten moment, ako mi volal ten manažer, teda na mňa kýval, tak on mi chcel povedať, že budeme zápas dohrávať na vedľajšej hale. Čiže čaro terénu. No a do koľkých minút to bolo vyriešené celé? No, ten problém sa stal neviem presne aká bola hodina, ale viem, že na hodinách bolo minúty 45. A vraveli, že od celej hráme, že to bude vyriešené. No a nakoniec bolo asi už začala ďalšia hodina. A trvalo to, čo ja viem, asi 3/4 hodinu, kým povedali, že ideme hrať na vedľajšiu halu, čo ma veľmi zaujalo. Tak tá vedľajšia hala, bola tam inak zima asi, jak na slovenských zimákoch, to bolo fakt brutál. A zaujala ma jedna vec, a to sú páni z TSN-ka, ktorí teda zabezpečovali celé tie prenosy. Do 5 minút mali tam postavenú kameru, celok, ktorý zaberal hru na tej tréningovej hale. Do 10 minút mali druhú kameru detailovú a do 10 minút sme hrali. Asi ak sa určilo, že proste ideme sa na vedľajšiu halu, do 10 minút bolo všetko pripravené a sa hralo. Profíci. Neuveriteľné, akože všetky klobúky dole. Update, druhý deň a po neviem koľkýkrát stratený.
Vojsť tu vojdete, ale už nevidíte vonku. Zajtra je tu prvý deň, začína poriadna porcia zápasov. My sme zatiaľ ešte netypli ani raz favorita, alebo respektíve víťaza. Víťaza majstrovstiev, kompletný, alebo... No? Tak ja som veľký fanúšik fínskeho hokeja. Je to s vami. Či ty brániš? Ja Korčulu. OK, dobrý argument. No... Ja neviem, bude prekvapenie asi tohto ročne nie. Kto by mohol prekvapiť? Lotyši? Ak majú Lotyši, majú troch hráčov z našej ligy. Dobre, zase sme sa zablúdili. Inak zase sme zablúdili. Nie, dobre. Dobre? Dobre. Tak naviguješ? Môj tip asi ostane, že Kanada, Amerika a Slovensko. Dajme na tretie Slovensko, za mňa. Za mňa... Fíni. Áno. Za mňa Fíni prvý, druhý Švédi. No ja som týchto odpísal. Tretie Slovensko, ja verím, že podľa mňa v škandinávskej škole sa v strednej Európe dá. Dobre, typy sú jasné, Slovensko, bronzová medaila. A to je fajn, veď po tom zápase o tretie miesto budeme plní radosti. A má to možno lepšiu príchuť ako striebro. Aj keď striebro je cenejšie, ale... Ale zase vieš, o to tretie miesto tam presne budeme hrať nejakým dvojice Kanada a Amerika. Oni budú z toho semifinále už taký... Kde sme zase? Oni budú z toho semifinále taký... A už tuším, ale sme opačným smerom, ako chceme ísť. No nič, poďme ďalej. Oni budú z toho semifinále taký zronený, vieš, pre to bude neúspech do tretie miesto. Jasné. A potom oni budú... My budeme hrať ešte prvé semifinále, potom nebudeme hrať skôr, čiže budeme viac odpočinutí. Ťažšie nohy. Oni budú lámaní z toho, ťažké nohy. A porazím dojal tretie miesto jedného v ulice. Dobre. Prvý deň za nami. Tak si tu sadneme, jak diváci. Tak Luky, aký bol prvý deň? No, prvý deň bol fajn, síce to je môj druhý. Ja som už tu dosť pobludil. Tvoj prvý, čiže hovor ty pocity. Ja svoje pocity, no, náhodený. Strašne veľa vecí sme vybavovali, strašne veľa vecí sme riešili. Ale je to tu bombové, akože tá hala, som bol veľmi očarený. To je taká pocita? 17 360. 17 360. Pre hokej a pre koncert je to 18. Slušné číslo. Tak to už je jak všetky slovenské zimáky dokopy. Áno, shodneme sa na tom. A predsa tu chodia aj na extraligu vyprené. Praha je veľké mesto. Povedzme si, že nejdeme zachádzať asi do detailov slovenského hokeja, alebo respektíve slovenských miest. No, ale teším sa na zajtra, lebo však zajtra to vypukne. Začíname zápasom Švajčiarsko-Norsko. Švajčiarsko-Norsko, presne to som chcel povedať. A som zvedavý, no konečne to všetko začne. A večer hrajú naši bratia Češi s Fínmi, čo je hneď veľký ťahák skupiny. Čo povieš tomu to zápasu? Ako podľa teba dopadne? Tak držíme palce bratrom Čechom, ale čo si myslím, tak a videl som na ľadovej ploche, tí Fíni sú skúšení. Keďže my tu vidíme aj tie tréningy, tak bude to ťažké. Podľa mňa remíza a v predĺžení rozhodne šestičko. Ja si zase myslím, že Fíni vyhrajú zajtra v riadnej hracej dobe. No a ešte mám na teba jednu otázku. Ako sa ti páčil prvý deň s novou produkčnou? Musíme to asi veľmi pekne. Produkčnú máme krásnu. Je to prvá produkčná. Bez čoho? Necháš to na mňa, hej? Nechám to na teba povedať. Tak vraví sa, že dobrá produkčná musí mať isté prednosti a zadnosti a to mi niečo chýba. Nemám ich? Musím na to pohľadiť. Iné prednosti.
Ďakujem. Asi necháme až na večer. Bude titulka. Koniec dňa -1 do šampionátu. Tak, tešíme sa na ďalšie. Takéto zhrnutie dňa môžete pozerať na našich Instagramoch. Keď nebudem stíhať strihať ja vlogy, tak minimálne Instagram nám poslúžia. Tak každý deň sa budeme snažiť po poslednom zápase si tu sadnúť a nejaký ten deň rozobrať na nejaké 2 minútky, čo sa stalo. A sledujte. Hokejový kolobek začína.